Ahojte, ja som Hayley a vítam vás pri tomto videu, v ktorom si zase raz budete môcť vypočuť kopu výhovorík, prečo som zase nenatáčala videa. Ale nebojte sa, viem, že toto už nikoho počúvať nebaví a mňa o tom nebaví stále dookola rozprávať. Takže prejdem rovno k veci a poviem vám, ako to vlastne celé v skutočnosti je. Neuveríte, ale mám novú prácu. Áno, už zase. Dobrou správou je, že táto práca je už fakt trvalejšia. Nejako bolo Babology. Je to v odbore, ktorý som študovala, mám to blízko k domu, takže nemusím toľko cestovať a je to niečo, čo ma zaujíma a čo ma fakt baví. Zo začiatku to však bolo trošičku zložitejšie, musela som sa toho veľa naučiť, urobiť si odbornú skúšku a tak, ale už sa do toho pomaličky dostávam a myslím si, že to celkom začínam zvládať. Lenže to ešte stále nie je žiadne vysvetlenie, prečo neboli videá. OK, fajn, priznávam sa, občas som prišla domov a mala som čas na natočenie videa, ale radšej som sa napapala a išla som pozerať SpongeBoba. Ale to bolo vonku príliš pekné počasie a tak som radšej zobrala psíky a išla som vonku na záhradku, šťapkať sa v bazéniku. Áno, aj dospelé 26-ročné dievča sa občas potrebuje vyblázniť vo vode. Hlavne keď to počasie bolo fakt neznesiteľne horúce. Tak a teraz k ďalšej výhovorke. Ja neviem, čo mám točiť. Nie, ale teraz fakt vážne. Tu prichádzate na rad vy. Takže mi prosím napíšte dole do komentárov, ktoré videá odo mňa sa vám najviac páčili. Poradte mi, v ktorých sériách by som mala pokračovať, či sa vám páčili nejaké videorecepty, DIY na vody, skeče. Dokonca som kedysi točila aj The Hayley Show, kde som rozbalovala poštu od fanúšikov. Prípadne mi kľudne navrhnite nejaký nový štýl videí, ktorý by sa vám páčil. A ak sa bude páčiť aj mne, tak o tom určite budem uvažovať. Vážne si od vás nechám poradiť, pretože ak mám pravdu povedať, za posledné 2 roky som YouTube vôbec nesledovala. Teda vlastne skoro vôbec. Sem tam sa ku mne nejaké to populárne video dostalo a tak som si ho pozrela. Ale že by som z toho bola nejaká nadšená, to povedať nemôžem. No občas sa ku mne dostali aj videá nejakých tých nových youtuberov, ktorých menami absolútne nič nehovoria. Ticho! Ale majú celkom dobrú sledovanosť a 100 000 odberateľov a tak ďalej. Ale myslím, že z nich asi nikto ma tak nejak extra nezaujal. No vlastne asi iba Lady Zika. Od nej som videla síce iba 5 videí, ale ona je fakt super. Takže vlastne nemám absolútne žiaden prehľad o tom, čo sa vlastne teraz deje na YouTube scéne. Preto potrebujem vás a vaše komentáre. A už viac nebudem naťahovať toto kecacie video. Vopred vám ďakujem za všetky komentáre, určite mi pomôžu. A vidíme sa pri ďalšom videu, dúfam, že čoskoro. Zatiaľ sa majte krásne a ahoj. Bye.